Za 34 rokov môjho mizerného života som sa nestretol s tak zlým, zlomyselným, pokriveným, manipulatívnym, ponižujúcim a povyšeneckým teda charakterom, ako je charakter narcistu. Čo dokáže narcist, to je niečo neuveriteľné. Ako náhle odhalíte, že váš partner alebo partnerka je narcista, utekajte preč. Ja som bol 2 roky s narcistom. 2 roky. Keby som s tým človekom ešte rok, tak sa tu plazím ako pes po zemi. Ten človek by zo mňa urobil psychického bezdomovca. Ten človek vás vycicia, všetko vám zobere a nič vám nedá. Nič. Nezažil som za svojich 34 rokov horší charakter a uvedomil som si jednu vec. Čím dlhšie máte narcistického partnera pri sebe, tým viac strácate seba samého.